septembri 2016 schválila vláda Slovenskej republiky nový odvod. Odvod pre neživotné poistenie. Odvod? Novú 8% skrytú daň. Čo to znamená? Poistky budú drahšie. Vláda takto trestá zodpovedných ľudí. Ľudí, ktorí si zodpovedne platia poistky, aby si ochránili splácanie hypotéky. Aby sa ochránili pred úrazom. Aby si poistili podnikanie. Aby si ochránili autá. Ak budú poistky drahšie, veľa ľudí si ich už nebude môcť dovoliť. Ja si to nebudem môcť dovoliť určite. Budete si to môcť dovoliť vy? Tušíte, kam vaše peniaze pôjdu? Vyjadrime svoj nesúhlas. Nesúhlasím s ďalším vyťahovaním peňazí z mojej peňaženky. Ruky preč od mojej poistky. Ruky preč. Dajte tie ruky preč. Ruky preč. Až 8% z tvojej poistky Si zoberie tento štát. Ak s tým nesúhlasíš, Klikni na www.rukypreč.sk.